Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videoblogu, vlogu z tabletu vám chcem povedať, že stále sa mi nič nedarí a som aj sklamaný a smutný, lebo včera som natáčal nejaké dve realitné kancelárie, Realkare, Servise a Dlugo. Dlugo.sk, Dlugo realitná kancelária. A odtiaľ mi vlastne odpísali, že aby som to video vymazal, že oni si robia sami reklamu, že nechcú vlastne reklamu, že oni so mnou nemajú nič. A ešte, že tam hovorím, ako, že nemám z toho nič, žiadne peniaze, eura. Takže, že mám to video vymazať, že do zajtra vlastne, do útorka, do nejakej 12. hodiny. Dal som si s tým takú námahu, že pochybujem, že to zmazem. Daj tak ja takto videa odporúčam a všade hovorím, že nemám peniaze, eura, že nikto mi neplatí. Neviem, prečo to niekomu vadí. Ja len takto odporúčam a robím reklamy. Web stránkam, e-shopom a podobne. Málo kedy mi niekto odpíše, alebo komentuje, alebo tak. Tak vám veľmi odporúčam si pozrieť vlastne pod týmto videom nejaké veci, ktoré budú. Stále mám vlastne problémy finančné, nedoplatky a podobné. Ešte mi písal aj ten chalan, čo mi poslal balík s tými slanými chrumkami, čipsami a s polievkami a s takýmito vecami, že dostal vlastne zas nejaké sladkosti a slané niečo, že by mi ako zas poslal balík. Len minule som to zle otvoril, som do toho zarezal s nožom. Tak neviem, či to teraz nebudem otvárať s nožničkami, alebo s niečím iným. Bo minule som prerezal dva sáčky. A iste mi vlastne hovoril ohľadom svetla vlastne, že tam nebolo nič vidno v tých videách, že aby som to natáčal cez deň, keď je vidno. Ja nemôžem za to, že kedy sa dostanem na postu alebo tak podobne. Ja nemám prostriedky, čo sa týka natáčania, ako je mikrofón, svetlo a podobne. Aj teraz natáčam v mojej izbe. Svieti mi tu len jedna žiarovka, druhá mi bliká, teraz už vôbec nesvieti. Ja som na tom tak zle, že nemám ani na žiarovky, ani oné, veď musím setriť. Mám tu len jednu žiarovku v lampe. Preto mám problém, keď svietime. Ešte aj taký problém máme zo záhrady. Kvôli jedným takým vlastným mobilný dom, čo sa tam predáva. Tiež to treba previesť. Ten mobilný dom vlastne prenosný. Ten predávajú vlastne, ten je vlastne v tej realitke. Realkare Servise. Tam to predáva z tej realitky nejaká maklérka Diana. Ktorá sa volá Diana. Teraz sa to predáva za 10 tisíc, ten mobilný dom. Prvé bolo 37 tisíc, potom 35, 30 a teraz je to len 10 tisíc a je to asi na 4 stránkach. Top Reality, Reality.sk, Nehnuteľnosti a tak ďalej. Na bazosti to už není. Ale všetky veci, čo sa týka textu, alebo odkazu, alebo takýchto vecí, nájdete pod videom, v texte v popise. Tak vám veľmi odporúčam si rozkliknúť, čo je v texte v popise. Aj tak moje problémy a tieto veci nikoho nezaujímajú. Ja fakt z týchto videí nič nemám. Nikto mi za videa neplatí ani nič. Párkrát, keď mi niekto niečo poslé. Aj tento chlapík, tento chalan, čo mi posielal tie slané palivé chrumky, čo mi chce aj teraz ešte niečo poslať, čo dostal nejaké sladkosti a veci, tak tiež, že peniaze eura nemá tiež, že on nechodí do roboty. A ja zase som vlastne dobrovoľne nezamestnaný. ZTPS, mám preukaz ZTPS a všetky vlastne kopie mám v komunite, čo je vlastne na YouTube komunita. Ale to aj tak nikoho nezaujíma. Mám tam aj to vlastne, že som vyradený z evidencie, čo ma vyradili z úradu práce, že som tam nechodil, ako uchádzať do zamestnanie. A ešte tam mám nejaké veci v komunite.
Ale to nikoho aj tak nezaujíma. Nemám už ani na cigarety. Včera som mal pár plechovič a flas, 4 flasy a takých 11 plechovič. Tak to bolo také 2 eurá, tak som si vlastne za to kúpil tie lacné cigarety. Za 2 eurá, čo sú tie Burton v tom liste. Tabakovom či cigaretovom liste. Modré vlastne lightky. Tie stojí 2 eurá. Ja mám veľmi rád tie Black Devilky, čo sú cigarety, len tie neviem, či sa dajú zohnať. Ale mne nikto nič takéto nekúpi, neobjedná. Nemám takých fanúšikov, až na tohoto, čo mi posielal tie chrumky, čipsy. A teraz mi chce ešte niečo poslať. Ale už ma to veľmi nebaví, keďže ja z týchto videí nič nemám a nemôžem si nič kúpiť. Už ani mačka nemá podstielku, chleba nemáme, rohlíky. Sme si nechali kúpiť od suseda kapustu v takých kýbloch. Tak jeden kýbel sme uvarili, tak neviem, kde budú mať ešte kapustu, teda chleba a rohlíky. Bo to budem musieť kúpiť. Ja si zas nic nemôžem kúpiť. Mám rád aj tie nápoje, aj tieto veci. Mačka teraz niečo zas hrabe. Len už tam nemá veľa podstielky. A vám teda odporúčam rozkliknúť si, čo je v texte v popise, pod týmto videom. A poďte si ma každý like, odber, komentár, zdieľanie a tieto veci. Veď všetko to, čo píšem vlastne pod video, do textu, do popisu, tak si rozkliknite, čo je v texte v popise. A som vďačný za každý odber, komentár, like. A čo sa týka tých pesničiek, ktoré spieva môj bratranec, už som to jednému chlapíkovi posielal, a ten mi aj tak nič neposle, aj keď som mu písal, že či by mi niečo poslal postov, alebo tak, tak mi už neodpísal. Hlavne, že som mu poslal tých 7 pesničiek, ktoré spieva ten môj bratranec. Ale ak by niekto chcel poslať tie pesničky na mail, čo spieva môj bratranec, ktoré som spúšťal aj v niektorých videách na YouTube, čo som natáčal, tak mi napíšte na jeden z e-mailov, ktoré sú vlastne tiež pod textom, pod nejakými videami, pod mojimi videoblogmi, vlogmi, čo mám vlastne PO Box alebo Gmail, môžete mi napísať. A rád vám poslem na mail tie pesničky. Mám ich cca 7 pesničiek, tak není problém, ak by mal niekto ešte záujem. Aj to, že mne nikto neupravuje videa. Už mal som nejakých ľudí, ale už nemám nikoho. A bol by som veľmi rád za nejaké úpravy, alebo za nejaké paródie, dubbingy a tieto veci. A ako čo dubujú ten Hasbin Hotel. Ešte mi tu aj mole lietajú. Vo vysávači, alebo kde sú mole. Tak aj to ešte musím vyriešiť. Mám toho fakt veľa. Ale čo ja narobím? Keďže moje problémy, moje dlhy, moje nedoplatky a tieto moje problémy nikoho nezaujímajú. Aj keď som volil aj Kotlebu, ale aj tak sa nedostal. Prezidentské voľby je vlastne Korčok versus Pellegrini. Tak neviem v druhom kole koho budem voliť. Vyzerá, že aj tak to vyhrá ten oni, čo vlastne Čaputová v sukni, čo je ako Čaputová v sukni, ten Korčok slávny. A mne je to jedno, aj tak prezident ako prezident, aj tak z toho kokot mám prepáčením. Nikto mi nič neposiela, nedá za video. Tak vám veľa odporúčam pozrieť si a prečítať si, alebo si kliknúť na odkazy, teda otvoriť odkazy, ktoré sú pod videom, v texte, v popise. Pod týmto videom, keď si rozkliknete, tak vám vrelo odporúčam, aj keď peniaze, eurá ani nič podobné mi nikto neposle.
Aj to mi raz písali nejakí oni, že nejakú bankomatovú kartu, Visa a tieto blbosti. A potom odo mňa chceli, aby som zaplatil nejaký poplatok a takéto chujoviny. A potom som im písal, že nemám peniaze. A mám dlhy, nedoplatky a aj tak, že musíte zaplatiť nejaký poplatok a potom vám to bude doručené a blá, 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 blá. A tu už skáslem tieto, no už neverím ničomu ani nikomu. Všetko je na hovi. Tak čo s tým narobím? Ale som rád za každý odber teda, za každý like, komentár, zdieľanie. Sa ospravedlňujem za tmavé video, keďže natáčam cez tablet, ale nemám svetlo, nemám ani mikrofón, nemám nič. Som vlastne youtuber, asi najhorší z youtuberov, keďže nemám tieto prostriedky. Chcel by som aj lepšie kamery, outdoorová kamera mi odišla, nemám už. Sú potom ani tie rybárske kamery nemám, keď chytám ryby. Ďalej pero s kamerou by som chcel, okuliare s kamerou a takéto veci, len nič si nemôžem kúpiť, keďže ja nič nemám z týchto videí. Ale veľmi pekne vám ďakujem, ak si pozrete vlastne veci pod týmto videom. Popýprade si otvoríte odkazy, alebo skopírujete odkazy, ktoré budú pod týmto videom. Môžete ma kontaktovať aj na jeden z mailov, ktoré budú tiež pod týmto videom v texte v popise. Keď si rozkliknete popisku, text pod videom, tak to by asi bolo všetko, keďže fakt ja z týchto videí nič nemám a už sa stále opakujem, ale prepáčte mi. Ja už neviem, čo mám rozprávať v týchto videách, veď nemám ani čo natáčať, čo sa týka unboxingov a týchto vecí. Aj tie e-shopy a web stránky, čo natáčam, tak z toho nič nemám a ešte mám zle. Ako sa hovorí pre dobrotu, na zobrotu, alebo na zobrotu, pre dobrotu, či jak sa to hovorí. Človek chce niekomu dobré. To, že tam ja hovorím, že z toho nič nemám, lebo mi nikto nič neplatí, tak už hneď, že vymažte to a toto, hento a ja takto odporúčam a všade to hovorím, v každom videu. Tak neviem, či to video zmazem, nevymazem. Mám čas do útorka, mi dali. Nechcel, aby ma zase niekto nahlásil a vymazal. Mi vlastne zrušili mi účet, už som to raz mal. Tak uvidím. Po prípade, ak by ste mali na predaj nejakú nehnuteľnosť alebo tak, tak môžete kontaktovať jednu z tých realitiek. Po prípade kontaktovať Lugo Reality. A po prípade ma spomenúť, že ste sa dozvedeli, ja neviem, že chcete predať nejakú nehnuteľnosť, dom, byt alebo prenajať a že ste sa dozvedeli odo mňa. Spomeniete moje meno alebo tak. Ale to už je na vás. Tak vám ďakujem za každé zhľadnutie teda, za každý odber, like, komentár. A rozkliknite si popis pod videom v texte. Tak sa teda s vami lúčim, majte sa pekne a ďakujem vám za podporu, za sledovanosť, za zdieľania, za komentáre. Tak sa majte pekne a držte sa. Ahojte, čaute a ďakujem.